Takže ahoj vlaskí vědí. Po dlhé době se hlásí AKA, londýnský vlaskí vědí. Jaj. Jsem v Lackách. Ľudia, a dneska na vás čaká další skvělý vlog, protože jsem se rozhodl navštívit dnes Bratislavu a preberieme si další československou legendu Vlasky Ugenti dneska. Ten dnešní vlog bude zameraný na další československou legendu, to rovně pochybně stále je a aj zostane Ondrej Nepela, Krasokorčuliar. Tato legenda Ondrej Nepela se narodil v roku 1951 a 22. januára v Bratislave a zomrel v roku 1989 v Mannheime 2. februára. A dneska se podíváme na štadion, takisto aj na místo jeho večného odpočinku. A je potrebné zdôrazniť, že vlastně tento člověk dokázal fakt to, že v Československu sa vždy rodili talenty a o tom to je to vlastně pravda, že Češi a Slováci, mezi Čechmi a Slovákmi sa vždycky rodili talenty a o tom vlastně je aj tento dôkaz, že Ondrej Nepela počas svojej 15-ročnej kariéry vyhrál 8-krát majstrovstva, bol prvý na 8-krát vyhrál prvenstvo na majstrovstvách Československa, 5-krát vyhrál majstra Európy a 3-krát vyhrál majstrovstva sveta. V roku 1970, 1971 a 1972 bol prvý na majstrovstvách sveta v Krasokorčuľovaní. Lenže v tom v roku 1971, okrem toho, že bol prvý na majstrovstvách sveta, tak má aj zlato z roku 1971 z olympijských hier. Takže dneska je to nepochybně československá legenda světového formátu. Takže ideme do Bratislavy a trošku si prejdeme tuto československou legendu a skvělí. Slúbil jsem, že slovenské vlogy budou ještě lepší než ty londýnské a toto dnešné video to iba potvrdí. Ideme do Bratislavy. Tak, vlastně vědí. Dneska jdeme po stupách další československé legendy. Dneska je to Ondrej Nepela, hvězda světového formátu. A dneska tu máme takto štadion Ondreja Nepelu. Po nej kráse vlastně vědí a fanoušikovia. Jaj, treba spomenout, že Ondrej Nepela bol trénovaný
Hildou Moudrou, tak jest to krasokorčuliarka. Vďaka tejto osobe tiež dosiahol vo svojej kariére úctihodné miesta, alebo úctihodné ocenenia. Dneska tu máme takto krásne zimný štadión Diana Pelu. Ideme sa podívať a opýtať, že či sa dá dovnútra štadiónu dostať. A uvidíme, či sa to podarí. Takže sa mi podarilo dostať aj dovnútra štadiónu. A bohužiaľ tá hlavná hala je momentálne zavretá, nedostupná pre verejnosť. Tak ho pustili iba do tréningových hal, kde práve probíhá tréning mladšieho dorastu. A to je tréningová hala A, tréningová hala B. A vzadu za nami je tá hlavná hala, kde sa zajtra odohrá súboj Bratislava a Dynamo Minsk. No škoda, že zajtra som v práci, takže ja sa nemôžem zúčastniť tohto zápasu, ale takto to vyzerá na stadióne Andreja Nepolu, tréningový hala. Banka. Krásne niečo. Krásne niečo, čo poviete. Proste paráda. Ideme ďalej. Ideme na Slaviče Udovie. Na Slaviče Udovie. Geniálne. Ľudia, geniálne. Myslím si, že toto si zaslúži obdiv, veľký tento človek. A ideme ešte na autobus 39 na Slaviče Udolie, kde táto legenda leží. Takže nájdeme ešte pozostatky tejto československej legendy v dnešnom vlogu. A Ondrej Nepela je dôkazom toho, že aj v Československu sa vždy rodili legendy, rodie sa legendy a ešte sa legendy rodiť samozrejme budú, pretože Češi a Slováci majú talent. Takže ideme na Slaviče Udolie ešte 39 a podívame sa možno ešte dneska aj na Bratislavský hrad. Lebo Bratislava ako vždy je aj dnes krásna. Ideme. Takže som na Slavičom údolí a tu niekde by mali byť pozostatky alebo väčšiné miesto odpočinku tejto československej legendy krasokorčuliarskej. Takže sa ideme opýtať, kde tu je Ondrej Nepela, táto československá svetového formátu a skvěl genzí. Wow, je dneska dost chladno. Je zima, ale ideme, preto. Lásky u genzí. Tak preto len po dlouhom hledaní se mi podarilo nájsť miesto, kde leží táto československá legenda, krasokorčuliarská Ondrej Nepela. A to je vlastne aj pre našich bratov Čechov, aby vedeli, kde môžu túto legendu nájsť v Československu. To je pekne aj takto pomník vlastne s celou rodinou. Jeho otec, jeho mama a Ondrej Nepela, ešte tam tu je aj Korčula.
keďže to bol vlastne korčuliar. Krásne niečo. Rodina Nepelová. Vidíte, to je ešte aj korčula ako znak toho, že to bol krasokorčuliar. Dokonca tu je aj fotografia Andreja Nepelu. Krásne niečo. Pozrite sa, medaila. Nádhera. Takže vidíte, ľudia. Toto je osoba, ktorá si zaslúži poctu. Zaslúži si uznanie. A ešte mnoho takýchto ľudí, ktorí si uznanie takisto zaslúžia. A týchto ľudí si preverujeme v ďalších vlogoch. Takže ideme ešte samozrejme na Bratislavský hrad, keďže je to Bratislavský vlog, ale krásne niečo, čo poviete. Ideme ešte na Bratislavský hrad, pretože samozrejme Bratislava je nádherná aj dnes, aj keď je trochu zima. Takže na záver vlogu ešte výstup na Bratislavský hrad nesmie chýbať. Tak, krásky Ugandi. Keďže je dneska ďalší bratislavský vlog, tak ani nesmie chýbať výhľad na Bratislavu z Bratislavského hradu. Tu mám takto krásne Bratislavský hrad. Tu je potom Bratislava. Zima je strašná, strašná zima. Ale myslím si, že aj ten dnešný vlog si bol podľa mňa celkom fajn. A tešte sa na ďalšie vlogy. Takže ešte v krátkosti samozrejme výhľad na Bratislavu, keďže je bratislavský vlog dnes večer. Krásne to tu máme Bratislava na Tanieri, Varský Ugandi. Most SNP, Bratislava. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. A stretíme sa pri ďalšom videu. Samozrejme, odkaz pre mesi Martinka. Držím strašne palce, aby si získal ešte ten posledný podpis na kandidatúru. Dúfam, že to dobre dopadne a vidíme sa pri ďalšom vlogu Varský Ugandi. Majte sa krásne.